to, ako, čo bolo dôkazom aj nežnej revolúcie, nie vždy sú to zbrane. A proste donúcovacie prostriedky. Niekedy stačí, tak ako to bolo v 89. diskusia, vzájomná tolerancia, počúvanie jeden z druhého a tak ďalej, vydiskutovať si problém ďalej. A potom ďalšie veci, zavedenie niekoľkých strán, nielen jednej strany, ako to bolo za socializmu. To je ten pluralizmus, o čom sme už hovorili, čo sme spomínali. A tak potom pri dodržiavaní jednotlivých týchto krokov sa dá získať niečo. Pokiaľ nie sú dodržiavané, ťažko niečo dodržiavať. No potom rozpracovala dôsledky. Áno, revolúcia víťazila, ale čo ďalej? Ako obnoviť hospodárstvo, ako ekonomiku, ako zabrániť hospodárskej kríze. No. Ja si myslím, že toľko to stačí. Hezký. Podrobne by sme mohli potom vidieť roznosť a niektorí vyzviejete na vysokých školách. Čau, ty si dobrá vtečík. Politikmi, alebo ja neviem, čím, prečo sa stáva polopolke človeka